takže dnes si ukážeme video, ako si v DaVinci Resolve free verzii spracovať vlastný podcast. Dneska je to moderná, kopec ľudí to rieši. Kopec týchto ľudí, čo to začína riešiť, prechádzajú z aplikácií mobilných, ako je CapCut alebo teda akože podobné. A my máme nahraté video vlastne priamo od klienta, kde sme mu vysvetľovali, ako si z 3 kamier urobí ten podcast tak, aby fungoval, ako do toho spojiť zvuk. Ale neukázali sme si, ako si ten projekt nastaví, pretože my sme klientovi vytvorili nejaký už template toho projektu, kde má všetky nastavenia urobené, že stačí, že si ho otvorí, dá tam tie zábery a od farebnosti videa a úpravy farieb tých záberov cez správne nastavenie farebných profilov, aby to video nemalo znížený kontrast, alebo tak špeciálne, pokiaľ sa robí na Macu. Pokiaľ robíte na Windowse, tak vlastne tam to funguje trochu inak a to tu dneska celé rozoberať nebudem, ale ukážeme si iba narýchlo, ako a čo mám urobiť, keď si otvorím nový projekt v DaVinci Resolve. Takže otvoril som si nový projekt. Podstatná vec pred tým, ako si ho otvorím a chcete mať správne farby a robíte na Macu, to znamená, že máte MacBook s nejakým Retina displejom, tak vy by ste si v nastaveniach mali nastaviť správny zobrazovací profil. Ja budem robiť na Apple Display P3 600 nitov alebo 1600 nitov XDR, aby som mal vyššiu svietivosť, lebo som tu nasvietený a potrebujem mať vyššiu svietivosť monitora, ale keď chcete mať správne zobrazenie farieb s tým, čo si dnes ukážeme, tak mali by ste mať preset HDTV video BT709 BT1886 a to vám celý monitor ako keby stmavý, nemôžete pridávať jas, hej, je to zamknuté, ale vtedy tie farby sú v náhľade také, aké majú byť. Takže pokiaľ robíte nejaký color grading, choďte do tmavšieho priestoru, kde nemáte nejaké odlesky alebo iné farebné svetla, a aby ste tie farby videli dobre a aby ste vlastne ten výstup mali taký, ako chcete, nie taký, ako si myslíte, že ho vidíte v realite na iných zariadeniach, ako sú telefóny, počítače, či už na Windowse, iOS, Androide alebo hoci kde inde, aby to nevyzeralo inak. Ja si to teraz ale prepnem pre účely tohto na ten svetlejší profil, to mi je úplne jedno, a mám otvorený v DaVinci nový projekt. V tom videu uvidíme, že my už máme nejakú súborovú štruktúru a teraz ju skrátke úplne ideme urobiť. Takže najprv, čo potrebujete, je ísť do Project Settings a nejaké nastavenia. Tu si nastavím Master Settings, výstup na YouTube stačí úplne pohode Full HD. Hej, pozor, akú snímkovú frekvenciu majú vaše súbory, s ktorými pracujete, videosúbory. Ja si štandardne nastavujem 25, je to európska norma, potom máte napríklad americkú normu, ktorá je 29,97 alebo 30. Záleží, špeciálne pokiaľ nahrávate, ja neviem, streamujete nejaké veci, alebo ako ja teraz robím toto, pokiaľ nahrávam obrazovku a nahrávam seba, na kamere mám nastavených 25 snímkov za sekundu, je to kvôli frekvencii svetla, pokiaľ by som mal 30, tak mi to svetlo, ako keby, čo ma osvetľuje, môže blikať na tom videu a vytvárať také artefakty. Dneska to už úplne neplatí, LED-kové svetlá, ktoré sa vyrábajú v Číne, sa používajú v celom svete, takže tá frekvencia elektriny až tak úplne nefunguje a ide o to, ale aby ste výstupy z kamer, ktoré máte, mali v rovnakej norme. Môže to byť, že 25, 50, 100 snímkov, ale nech sú to násobky toho, hej, nech to není, že 25 a 30 snímkov z druhej kamery, vtedy vám to môže problém robiť so synchronizáciou zvuku alebo aj vôbec akože obrazu, keď dva obrazy chcete spojiť dokopy. A plus minus tuto máme všetko nastavené. Color management by som si dal DaVinci Resolve IRGB a dal by som si DaVinci White Gamut Intermediate a keďže som na Macu mám Red 709A, pokiaľ by som robil na Windowse, túto možnosť tam nemám, dám si Red 709. A tieto veci ale nejdem do hĺbky vysvetľovať. Toto je v skratke to, ako vám z vašich záberov, pokiaľ točíte do logu alebo chcete s tým záberom ďalej pracovať a máte ten záber taký vyblednutý a tie farby si urobíte sami, čo si dneska ukazovať nebudeme, tak dokáže vám najviac tých dát z toho záberu zobrať. Podstatná vec na Macu ešte jedna je, a neviem, kde to teraz nájdem. Takže v Preferences General si nájdem, pokiaľ robím znova na nejakom mekackom displeji ako MacBook, tak dám si Use 10-bit Precision for Viewers if available a Use Mac Display Color Profiles for Viewers. Mám tu zaznačené aj, že automaticky vlastne akože 709 color space, akože nejaké farebné priestory, neviem, ako to mám preložiť,
mi prekonvertuje do 709A. Mám odskúšané, že to robí najlepšie zobrazenie toho, čo vidím ja v náhľade, aby to bolo rovnaké, ako keď to potom vyexportujem. No a teraz vlastne si otvorím tento tab, tu mám nejaký edit tab, dám si media pool hore a vytvorím si nejakú súborovú štruktúru. Súborová štruktúra mala byť stále rovnaká, my sme ju pre klienta vytvorili a on má template súborovej štruktúry, kde si iba skopíruje celý ten jeden súbor, v ktorom má ďalšie podsúbory, aby mal každý projekt rovnaký, aby vedel sa k tomu projektu, ktorý robil pred rokom vrátiť a chápal tomu, že kde čo nájde. Už či si budú udržovať v tých projektoch poriadok, tak to už je na nich. Takže skrátke by som si vytvoril, že footage, prvé okno, teda prvý ten bin, to je nejaký priečinok a v ňom klikol pravým a dal si, že new bin a vytvoril si, že cam 1, to je hlavná kamera. A pokiaľ máte aj, toto je moja hlavná kamera a teraz by som si mohol vytvoriť pre použitie akože v tomto projekte, znova musím si kliknúť pravým na footage, new bin a dám si, že screen records. To znamená, že tu si ja dám tú nahratú obrazovku, ktorá sa mi vlastne nahráva na tomto počítači a to aj tuto vidím. A ďalšia z vecí, čo by som si tam vytvoril, je nejaké audio. Pokiaľ by som mal som gramatickú chybu. Pokiaľ by som mal externé audio, ktoré si chcem nejako spojiť, tak mi to dáva zmysel, aby som to mal v špeciálnej nejakej stope. Ďalšia vec, keď si kliknem na master, dám si new bin, vytvoril by som si nejaké, že VFX, to sú nejaké špeciálne efekty, kde si napríklad nejaký záber, dorobíme tam nejaký špeciálny efekt, alebo dáme tam niečo iné a prerenderujeme si ho a vieme ho vložiť v tom projekte, aby sme ho nemuseli hľadať v tejto footage, lebo nemá to význam. To znamená, že keď chcete mať v nejakom projekte zväčšenú hlavu a robíte to v inom programe, alebo chcete mať ohnivé oči alebo čosi, tak tieto zábery stávajte do tých VFX-kov, dám si znova master, new bin, dám si music, tu si dám nejakú hudbu a znova master, new bin a dám si, to som robil zle, sorry, toto si vymažem, master, new bin a dám si SFX. A čo ja si robím, je keď si dám, že master, new bin, dám si ešte export, pretože niekedy využívam exporty, ktoré už ja si vyexportujem z tohto projektu a idem na nich niečo iné dorobiť, aby mi to celé nemuselo prepočítavať na novo, tak aby som toto už rovno mal, hej, a pokiaľ to tak mám, tak vlastne sa o to nemusím starať. Samozrejme, tých priečinkov môže byť viacej, hej, ten footage, keď si stiahnem, mám tu proste nejaký základ, viem si tam pridať a často to robím. Priečinok ďalší, že grafika, to znamená, pokiaľ máte klienta alebo vy máte nejakú značku, máte tam nejaké svoje logo s presvitnosťou, neviem čo, blablabla, hocičo, nejaký packshot, ktorý tam chcete použiť, tak mám to pekne upratané tu. A vlastne ja si po týchto priečinkoch presne pekne viem nájsť všetky dáta, ktoré potrebujem. A takisto, keď si kliknem na môj hard disk a dám si, že templates, tak mám tu, že projekt video templates. Hej, ja tu ten template už mám vytvorený, ale vidíme, mám tu export, mám tu voiceover. Hej, pokiaľ voiceover používame VFX, FSX, Music, Motion Graphics, to je zase pohyblivá grafika, footage, keď si rozkliknem, mám tu stock footage, ktorú keď si stiahnem z nejakých platených baniek, sound operátor, kamera 1, kamera 2 a backstage. Pokiaľ točím backstage a chcem potom spraviť nejaký výstup na Instagram, na YouTube, že ako sme robili tento projekt, tak toto rovno všetko mám. Takisto tu mám priečinok, ktorý si ale už nemusím vytvárať v DaVinci, kde mám DaVinci Resolve Projects, ktoré si exportnem mimo tej základnej súborovej štruktúry, ktoré to DaVinci tam má. A vlastne ja, aj keby som ten hard disk externý, na ktorom robím, štandardne na externom, aj kvôli bezpečnosti, kebyže sa mi niečo stane s MacBookom, tak v MacBookoch, špeciálne tá M1 rada, je skoro nemožné dostať tie dáta z hard disku, lebo je to veľmi komplikované a drahé. Tak vlastne ja mám tie projekty exportnuté, zoberiem si hard disk, mám tam poslednú verziu projektu, otvorím to na hociakom inom Macu, kde mám DaVinci Resolve, v mojom prípade štúdio verziu, lebo používam aj tie platené funkcie a môžem pokračovať v práci. Jeden taký počítač mám za sebou, tam je iMac. Takisto tam priečinok clients data, to sú data od klienta, ktoré mi nejako naposiela nejaké dokumenty alebo neviem čo a takto. Toto si väčšinou v DaVinci Resolve nevytváram, jedine, že by tam mal nejaké logá, lower thirds, proste podklady pod nejaké menovky a takto, ktoré by som akože chcel použiť. A vlastne vytvoríme si timeline, kliknem si toto, dám si display stack timelines a dám si, že novú. A tu mi to nejde, sorry.
nový projekt, takže dám si, že New Timeline. A teraz mám tu timeline a pomenujem si ju napríklad, že RAW Edit, kde si nahrubo spracujem tie dáta, vlastne, ktoré mám, bez nejakých špeciálnych efektov a vymažem všetky tie a že sa poškrabem za hlavou alebo si odkašlem a neviem. Mám tu number of video tracks, number of audio tracks. To je teraz nepodstatné, pretože si tie jednotlivé video a audio stopy môžem vytvoriť potom. A use project settings, tak to mi automaticky vytvorí timeline, kde som mal nastavenia projektu, tých 25 snímkov a Full HD, ktoré som si nastavil tuto, v tých projektových nastaveniach. Ale môžem to vypnúť a vytvoriť si aj vlastnú formát. Vidím, že mám Full HD. Square, to by som si nechal, 25 snímkov, je to OK. Ostatné veci, asi tu je všetko v poriadku. Áno, a tu mám presne tie farebné profily, keby som chcel a viem a rozumiem sa, že ako farby fungujú, no tak si tu môžem nastaviť niečo iné. Dám si Create a mám RAW Edit a potom z toho RAW Editu môžem si duplikovať tú timelineu a urobím si veľakrát, že neviem, že 16:9 01, hej, a je to prvá verzia na šírku, ktorú nejako dám si tam 30 sekúnd, do toho názvu dám si tam, že aj voiceover, dám si tam real voiceover, dám si tam podľa toho, aký typ toho projektu to je, pretože veľakrát sa klientovi neodozdáva, že jedno video, ale dajme tomu jedno veľké, z toho ďalšie 3 malé a z troch malých sa robia verzie na výšku, robia sa verzie 4:5, 1:1, hej, a ja tých timeline tu viem mať kopec, viem si ich pozatvárať, pootvárať a v každej si mením, ale v tomto celom mojom projekte to, čo potrebujem. A teraz máme tu videostopu, štandardne si to robím tak, že si ju premenujem na, dajme tomu, že Cam 1, kamera 1, môžem si tu pridať, že ďalšiu stopu, tu si dám, že Adjustment Layer, kde vlastne mám Adjustment Layer, čo je perfektná funkcia, ktorá ale není úplne domyslená, lebo funguje trochu deštruktívne, to znamená, že keď urobím nejaké priblíženia adjustment layery, tak v niektorých prípadoch to funguje, v niektorých úplne nie. Ja to používam, keď mám napríklad už zladený color grading, viem, že to nie je úplne správne riešenie, ale na ten adjustment layer si dám už na tie vyrovnané zábery, kde mám ten grade upravený farebne, každého záberu tak, ako má byť, tak si dám ten look, ktorý chcem vytvoriť a to si použijem, že mám 3 adjustment layery na 3 rôzne priestory a plus minus to tam akože šupnem. Hej, a potom si môžem dať add track a Cam 2 alebo, sorry, dám si, že screen record. Je to nejaké, to som si dal 2 jednotky, to si opravíme. Je to nejaká štruktúra, že napríklad, keď je Cam jednotka na spodku, tak vlastne screen recordu prekrie, čo v tomto prípade nie je úplne dobré. Je možné, že si Cam jednotku bude musieť presunúť, už to teraz neurobím, presnúť inak, pretože keď dám screen record na Cam jednotku, neviem, že môžeme si to narýchlo vyskúšať, že dám si, pravím import media mám tu, že iba pre ukážku. Hej, mám tu svoj záber, že kamerový a screen record, import media mám tu, hej, tu mám bordel, tak to sa to nerobí. A ja si dám, že kameru 1, ktorá mi automaticky má aj audio stop, lebo mám pripojený aj na tomto zábere tento bezdrôtový mikrofón, sa tam parádne špáram v nose a dám si nad to ten screen record. Hej, môžem si ich zosynchronizovať a neviem čo, aby to sedelo. Teraz to nepotrebujem pre tieto účely, budem to rozobrať v ďalšom videu. Tak screen record mi prekrie celú moju kameru. V tomto prípade to nie je úplne dobré, pretože ja by som tú kameru mal mať na vrchu nad ním a teraz veľmi z jednoduchosti si ju zmenším a posuniem niekde dole do obrazu a chcem, aby divák videl to, čo sa deje na monitore, hej. A tým pádom už mi nesedí celá tá videoštruktúra. Videli sme ale, že keď si presnem tú stopu vyššie, tak automaticky mi vytvorí, teda ten footage, tak automaticky mi vytvorí ďalšiu videostopu a s ňou aj audiostopu. Takže toto sú nejaké základy, keď si vytvárame nový projekt. A vlastne v ďalšej časti videa si ukážeme, ako sa už striha s tým jednotlivým
zábermi, s tými jednotlivými zábermi, ktoré máme, aby to nejako vyzeralo v rámci strihu, editu, exportu a nejakej práce s tým záberom. V tomto prípade, keď som chcel mať súborovú štruktúru takú, ako som si na začiatku urobil a kam jednotka je dole, tak ja si Dčkom narýchlo vypnem ten monitor, kam jednotku si resetnem a dávalo by to zmysel, keď si ju teraz trošku zozumujem a upravím, točím to vo vyššom rozlíšení, takže môžem si to dovoliť bez straty nejakej kvality pri tom výstupe. A zapnem si teraz tento footage, tak keďže je screen record nad kamerou, tak teraz dáva zmysel, aby som si, dajme tomu, ako ten screen record použil, že trochu zmenšil a potiahol ho napríklad do boku. A takto by vyzeralo to video, hej, že ja niečo vysvetľujem a na obrazovke sa niečo deje. A viem si to kadejako nakloniť, neviem čo s tým robiť, aby to vyzeralo, že je to v priestore alebo čosi. Není to úplne praktické, pokiaľ idem vysvetľovať niečo, čo sa deje na tej obrazovke. Chcem, aby tá obrazovka bola čo najvyššia a tie informácie boli jasne viditeľné. Takže tak. A môžeme ísť teda na tvorbu prvého projektu podcastu. Ideme si ukázať DaVinci Resolve free verziu, ako si nastaviť projekt, v tomto prípade je to podcast. Na disku v priečinku máme priečinok podcasty a tu máme template foldera, takže si to, kde máme hotovú súborovú štruktúru, takže si to skopírujeme, dáme si 2025 vložiť a podcast folder template si nastavíme, že 20. Počkaj, 2025 25 07 24 test nové svetlá. OK. A skopírujeme si tu teraz do footage kamera 1, 2, 3. Dobre, máme tu kartu. Otvoríme si ju v novom okne. Private M4 root clip. Posledné bolo to, čo sme nahrávali. Skontrolujeme to skopírovať a dáme si cam 3 right, to je pravá, že? A to bola... Áno, sprava išla. Áno, sprava. Takže vložiť. Počkáme, kým to skopčí. Toto si vysunieme. Treba to takto vysúvať a niekedy ti to nejde. Máš to otvorené v nejakom inom programe. Max má problém pre istotu. Hej, vidíš. Nešlo vynútiť a potom už išlo samo. A teraz máme tuto nastavený niekde, áno, ToReality Template Podcast. Je to hotový projekt, ktorý ale si musíš uložiť, keď ho otvoríš, s nastaveniami, aby farby korektne zobrazovalo na Macu. Je to blbozdorné, malo by to fungovať. Otvoríme si DaVinci a teraz ideme do Edit tabu, to je tento tu, a máme tu 1, 2, 3 kamera. Takže znova si môžem otvoriť kľudne aj toto. Jedna je hlavná. Otvorím si a viem si to takto jednoducho, malo by to fungovať, že si to presuniem do jednotky. Mám, dvojka. Ide o to, že môžeš mať všetky naraz, ale je to proste bordel v tom potom. Hlavne keď do jedného podcastu točíš veci na 16 krát, hej, s nejakými pauzami, prerušovaním. Takže dám si dvojku. Dvojka je ľava, v projekte mi to nepíše, ale vo finále je to jedno, keď mi toto sedí, hej, že vieš si to potom premenovať. Dám si trojku. Vidíš, to som si nepreklikol. Trojku, Finder. Takto a mikrofóny. Takto. Kliknem si tuto na timeliny. Dám si zobraziť toto. To prvé, Display Stacked Timelines. A vlastne tu si dám ToReality šírka. Dajme tomu teraz, hej. To je jedno. Dám si šírka, mám už tu nejaký adjustment clip, kde sú farebné úpravy, ktoré sme minule riešili, hej, ten si Dčkom na klávesnici zapnem, vypnem, zapnem, vypnem. Teraz je to nepodstatné, nepotrebujem ho. Prečo mi to ale ukazuje výšku? Klikneš si tento cut dole a túto si klikneš hore a dáš si, máš tu portrét, vidíš, 1080 na 1920, dáš si Full HD a automaticky ti to hodí. A ideš naspäť do editu. V tomto zdá strihať tiež, ešte rýchlejšie a jednoduchšie, ale ja v tom nerobím. Takže nejdem ťa učiť, čo neviem. A teraz máme tu kamera 1. Čakaj, to som nechcel. Zoberiem si toto, hodím si to na timelineu, hodím si to na stopu, kde mám tiež kamera 1. Všetko máš predpripravené, inak si tie stopy musíš vytvárať sám. Kamera 2,
hodím si na kameru 2 a kamera 3 si hodím na kameru 3 a mikrofóny, tu si to budem musieť trošku posunúť. A takisto mám toto zbytočne strašne veľké, takže si môžem kliknúť na toto, hore znova, vľavo a videostopu si trošku zmenším a takisto audiostopu si zmenším. Nepotrebujem mať takú veľkú a mám hneď viacej miesta. Hej? A dám si tu mikrofóny na audio 4 dole. Teraz, automaticky mám mutenutý zvuk. Táto kamera nám zvuk asi nenahrávala, to je problém potom. Takže je zle nastavená nejako, aj keď ju dám vyššie, nemá zvuk. Aspoň ho neukazuje. Takže kamery máme zle nastavené, budeme si ich musieť prejsť, ale všetky ostatné, to je jedno, to už si doladíme. Kliknem si pravým, zaznačím si ich, kliknem si pravým a dám si Auto Align Clips a Synchronize Using Waveform. Automaticky mi nájde, nemusím si to ručne posúvať, ale všetky podobné zvukové veci, čo sa tam diali, ako sme rozprávali. Je dobré si napríklad potlieskať na začiatku, to máš takú istotu. A dáme, že Automatic Sync. Máme to. Auto Sync Failed vypísalo, pretože táto kamera nemá zvuk. Zvuk určite mala, bola zle nastavená, hej, že chalani to pekne museli to dosrať. Takže teraz jedno, čo si potrebujeme trafiť túto kameru, druhú, aby som ju videl, lebo druhá vidím, že nemá zvuk, hej. Aby som ju videl, zväčšiť ten video a nech mám aspoň trošku náhľadu. Takto, hej. To je OK. Aj tým pádom, logicky to funguje tak, že keď máme na timeline niečo dole a niečo hore, tak to hore stále prekryje to, čo je dole. Hej, klasika, ako keď máš niečo ukláš na seba. Takže ja vidím iba túto kameru, kde vlastne sedím ja. Teraz si ju D-čkom na klávesnici vypnem, to je disabled a vidím, že kamera pod tebou je tá, ktorá nemá zvuk. Je to nepodstatné, pretože my zvuk máme. Zvuk tu bude, ale teraz tento obraz nesedí. Takže my si to ručne musíme doladiť. Stať sa ti to môže aj do budúcna, rovno to ukážeme. Takže teraz si kliknem tvoj záber bez zvuku. Zapnem si inšpektor a odzoomujem si to nejako takto a posuniem. Ide mi o to, aby som videl, čo robíš ty na hlavnej kamere, keby to bolo na mojej kamere. Hej, musel by som si teraz samozrejme túto odzoomovať a neviem čo. Horšie vidím, čo robíš. Toto sú podobnejšie zábery. Takže my to tým pádom vieme trafiť. Tu si sadol. A teraz nám to posúva až príliš. Neviem to posúvať jemne. To znamená, že máme zapnuté magnetické prichytávanie. DaVinci Resolve toto nemá úplne šťastne urobené. Stále sa ti to zapne. Vypneš to buď týmto magnetom, alebo N-kom na klávesnici. Ja niečo urobím a niekde sa pohnem. Hej, držím Command na Macu, Ctrl na Windowse a hýbem sa akože z boku do boku. Takto ideš hore-dole, hej, keď to nedržíš a Altom si približuješ veci. Ale ja keď automaticky niečo spravím, alebo preseknem klip, sa mi zdá, tak ono sa mi to potom zase zapne. Treba si dávať pozor na tú funkciu, hej? Lebo keď máš zapnutú, tak sa ti prichytáva klip automaticky, vidíš, k tomuto, že hneď k nejakému seknutému. Čo je super, keď robíš strih, ale teraz, keď to chceme napasovať, tak to potrebujeme mať ručne. Takže ideš do záberu, na hlavnom zábere, to je tento široký, ktorý máme tuto, nie tento, si sadáš a ten máme synchronizovaný so zvukom. Takže keď si tuto sadneš, chytíš sa mikrofónu, hej? Prvý chyt mikrofónu. Takže teraz si tento záber tvoj posuniem tak, dozadu, kde sa prvýkrát chytíš mikrofónu. Tu máš viac vytočenú hlavu, podľa mňa tento je ono. Vidíš? Lebo tuto máš hlavu ešte na mňa. A teraz si to iba skúsime niekde, kde rozprávaš, prehrať a či sa rovnako hýbeš. Je to OK, hej?
Tým pádom to máme urobené. Pozor, teraz keď pohneš akokoľvek tie zábery, tak máš proste problém a budeš ich mať rozbité. Čo ti môžem odporúčiť teraz na začiatok je, že zapneš si aj druhý záber, tvoj, kameru 2, bez zvuku, si vrátime v inšpektore, zase si ho zapnem, vypnem, nastavenia týmto, že to zmenšenie, hej, aby som to nerobil ručne, všetko si reštartneš týmto tlačítkom. A teraz si všetky klipy, tu dám Dčko, zobrazím si ho, všetky si označím, aj so zvukom, pretože so zvukom mi to sedí, kliknem si pravým a dám si Link Clips. Link Clips znamená, že teraz, keď si aj kliknem vedľa, kliknem si na toto, označím ich všetky. A môžem s nimi hýbať. A teraz, čo ja potrebujem aj ty na začiatku každého podcastu, lebo to si potom zase odznačíš, hej, lebo nedá sa s tým robiť. Idem, to je jedno z akej kamery, ako tam sedíme dvaja. Dajme tomu, že tu začíname podcast. Hej, 3, 2, 1, začínate. Kliknem si Bčko, to je Blade, alebo túto si to Bčko vyberem. A rozseknem ten záber. Teraz ho ale neviem rozseknúť presne. Môžem ho seknúť hoci kde inde. Lebo mi to neprichytáva, keď tým hýbem na túto časovú os. Takže keď si kliknem teraz N-ko, tak automaticky vidíš, ak sa pohnem, tak to Bčko mi skočí na tú časovú os. Takže teraz to kliknem, neujebem sa. Teraz si kliknem Ačko, alebo túto šípku, lebo týmto nesekáš, ale štandardne hýbeš. A celé toto označím, dám preč, celé toto chytím, posuniem si to na začiatok timeliny, už mi to viacej nejde, aby som mal všetky klipy tuto, kliknem na nich pravým a znova dám Link Clips. Ale ono ich teraz vypne, lebo máš tu fajočku, hej, tuto máme fajočku a keď to vypneš, kliknem, tak vidíš, klikam po jednom, dokonca už ani zvuk není synchronizovaný, čo je nevýhoda, asi je na to aj iný spôsob, čo ti nerozbije tie pôvodné klipy, ale tuto je jedno, pretože my tieto zvuky nepoužívame, máme ich mutenuté. Je to M-ko. Keby sme ich vypli, tento ani nemusíme, lebo tam není, tak počujeme zo všetkých mikrofónov. Sedím, bla bla bla, 3, 4, 5. Hej, je to na hovno, je to jak z plechovice. Keď ich zapneme, tak máme pekne čistý zvuk z tohto mikrofónu. To je vlastne zvuková stopa, ktorá ide z týchto štúdiových mikrofónov. 10. Búchanie stolov, neviem čo je, či bude počuť, trošku sa to hýbe. Skrátke, túto si dáš silnejšie, hlasnejšie, hej? Úplne jednoducho a takisto túto hore to posúvaš po menších častiach. Hej? Takže ja by som to dal na 0. Keď si dáme na 0 a máme tu zvukový výstup, nejde nám to do červenej. To je podstatné. Túto na boku, hej? A teraz. Blbé je, že jeden záber na teba máme zlý, ale zlý myslím v zlej kvalite, lebo je to Full HDčko. Teraz vlastne si vypnem tieto klipy, jeden druhý, a idem hlavným. Hlavným asi podcast začínaš. Hej, tak by som to nejako dal. Si kliknem. To je jedno, to si ty budeš potom akože, hej, skúšať, takže keď normálne sedím. A teraz rozprávam ja, začal som rozprávať. S týmto klipom nehybem, ale nájdem si ten svoj. Tuto vidíš v náhľade, že tu si ty, tu som ja. Kamera 3, hej, zapnem si ho. Kliknem si to Bčko, mám automaticky, vidím, že mám zapnutú tú magnetickú somarinu, kde mi to vlastne prichytí pekne. Kliknem si to, kliknem si Ačko, klipy mi rozrezalo. Kliknem si Ačko, vyberiem si ten klip predtým a dám si Dčko. Ide o to, nevymazávaj ho, lebo keď dám backspace, tak ho vymažeš. Nechceš to robiť kvôli tomu, keď sa k tomu chceš vrátiť. Dojebeš sa, je to rozumnejší systém, hoci to vyzerá nepekne. Takže mám znova úvod podcastu. To je jedno, to si ty budeš potom akože, hej, skúšať, takže keď normálne sedím, bla bla bla, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. A ide kamera pekne na mňa. Búchanie stolov, neviem čo je, či bude počuť, trošku sa to hýbe. A teraz hovoríš ty. Takže túto vidím, že začínaš hovoriť. Kliknem si Bčko. Znova to rozseknem, mám tu, ide o to, že keď nemáš toto magnetické zapnuté, že si to vypneš, tak to nesekneš úplne presne. Musel by si to strašne priblížiť a to sa ti nechce. Vie ti to uľahčiť robotu, takže dáme si N-ko, prichytávanie magnetické, boom. A teraz, celé to, čo je za tým, vymažem D-čkom, disablenem to.
To isté, dám si znova Bčko, kliknem si teba dole, rozsekám si to, lebo keby som ťa zapol celého, no tak nevidím ani ten úvod potom. Samozrejme mi to prekrie, hej, mám prvú, druhú, tretiu stopu. Zase si kliknem Ačko, to sa naučíš Dčko, Ačko, Dčko, Ačko, Nko. To sú jediné veci, čo tam skoro používam, plus minus. Dám si Ačko, kliknem si tvoju stopu a dám si Dčko a zapnem si ju. Tým pádom mám veľmi jednoduchý strih. Z celku sedím na mňa, pokračujeme Keď bude moc blízko, na teba. Na piču. A teraz tam hovoríme dvaja, tak si to môžem znova kliknúť, Bčko, disablenem a vidím, že mám zase pôvodnú široký záber. Takže ja, Keď bude moc blízko, Ty. tak to bude asi na piču. A však nikto nebude takto, vieš. a rozprávame tam dvaja. Zvuk ty si budeš počúvať, hej, jak to nahrávaš. Foťaky ti nahrávajú, všetky svietia, hej. Úplne jednoducho. Dajme tomu, že to je ukončený podcast. Seknem to, ono sa to dá prerezať celé. Teraz neviem na to klávesovú skratku, aby si to nemusel robiť ručne. A vidíš, urobil som chybu. Nemal som zapnutý prichytávač, teraz keď si to zozumujem, držím Alt a krúžim na myške, tak som to nesekol tam, kde som chcel. Vidíš, je to vedľa. Takže dám si CMD Z, Command Z, aby som to je krok späť, ako Ctrl Z na Windowse. Dám si Enko a tým pádom sa nemôžem netrafiť. A znova držím si... Nie, teraz Alt. Oddialím si to, alebo Option sa to volá na Macu. Oddialím si to a dajme tomu, že to je koniec podcastu. Stále mám prichytávanie zapnuté, vidím, že mi svieti. Seknem si to tu. Kliknem si Ačko, lebo som mal Bčko ako Blade, hej, že mi to rozsekáva. Celé si to zaznačím. Okrem tejto Adjustment Layer hore, z toho ešte nerobím. To som si to trošku dojebal. Ešte raz zaznačím si. Nerozsekol som si túto stopu, tak mi ju zaznačuje celú. Znova si kliknem Enko, vidím, že mám. To by nevadilo, že to je zvuk, ktorý vlastne nepoužívame. A vlastne, hej, áno, zvuk, ktorý nepoužívame, takže máš pravdu. Ale vieš sa potom toho chytiť, keby náhodou, že trochu sa ti niečo poposúva, je to dobre tam mať. Ale hej, máš pravdu, nevadilo. Celé to teraz vymažem. Aj toto. A teraz ja keď vlastne si zapnem, to teraz nepotrebujem také veľké, toto nepotrebujem vôbec, Adjustment Layer, Dčkom, tak tu sme už predtým mali nejaké nastavenie a trošku nám to urobí taký filmovejší look. Hej, je to krajšie, nie je to krajšie, je tam trochu viacej tej zelenej. Za mňa to vyzerá trochu lepšie. Hej, tie čierne, to je zase ten color grading, ktorý ti nejdem celý vysvetľovať. Hej, bum, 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 bum. Vyzerá to trošku drahšie, to je celé. Narýchlo, iba keď si to preklikneš, tak tu si všetko vieš meniť. Ty keď si dáš Adjustment Clip, to je tento, ktorý máš hore. Tuto máš celú timeline zachytenú, tuto ti svieti tento, lebo hej, tuto už robíš lokálne úpravy. Tak keď si kliknem Adjustment Clip, teraz nám to tu rozjebalo, lebo to dalo niekde dole, tak tu mám všetky tie úpravy, ktoré ja som ti urobil. Hej, hýbeš sa na myšku do boka, tak, ale akože tu nemáš čo robiť, to ti nejdem ani vysvetľovať. Hej, to sú akože komplikované veci a toto ale už máš v každom jednom projekte. Proste táto farebná úprava ti bude sedieť na všetko, čo budeš točiť v tom štúdiu, keď plus minus bude zachované svietenie. Za mňa je ten obraz OK. Teraz ideme naspäť ešte do toho Edit tabu. Ti to aj ukáže. Toto ani nezapínaj, to je napríklad Fusion. Tam sa robia animované veci a neviem čo a takto, ale je veľmi ťažšie sa učí. Tu si akurát seknem tento Adjustment Clip, vymažem si zvyšok a teraz, čo môžem urobiť je, aby som si neovplyvnil celú túto vrstvu, prvú, tak iba tú časť, ktorú mám viditeľnú, dokedy sa tam zjaví druhá kamera, v tomto prípade tá so mnou, dám si znova Bčko a vieš si urobiť napríklad Dynamic Zoom. To znamená, že kliknem si Dynamic Zoom, tuto na tom náhľade si musím prepnúť na Dynamic Zoom a mám tu zelené a červené okno. Čo ja rád robím je, že nemám tu lineár, to je vlastne taká krivka nejaká animačná, ktorá není pekná.
dám si erase in, erase out. Klasický. A teraz, keď ja si kliknem Dynamic Zoom, tak sa mi pomaly kamera oddialuje. Keď ju chcem pomaly približovať, čo je logickejšie, keď začínaš podcast, tak dám swap. A vymení mi červenú so zelenou, hej, tuto, keď si takto robím, nič nevidím. Tu by som si musel kliknúť na transform, aby som videl ten rozdiel. Ale aj keď mám tento Dynamic Zoom zapnutý, potom si musíš vypnúť, tak vlastne ja keď si kliknem, medzerníkom prehrávanie, tak vlastne pekne mi to približuje k nám a hneď máš takú zaujímavú vec. Tým, že točíš 4K a výstup bude Full HDčkový, tak ty môžeš tieto veci robiť, lebo tam máš dvakrát toľko detailov. Hej, a takisto tu si vieš dať ten Dynamic Zoom. Napríklad na teba, teraz bude taký výraznejší, hej, že kliknem si Dynamic Zoom, mám zaznačeného teba, tú jednu časť, ktorú chcem, dám si Dynamic Zoom, dám si erase in, erase out, dám si swap, nech na teba priblíži a hneď, jak idem z môjho obrazu na teba a do celku, tak ty budeš dynamickejší, hej. A zase to vyzerá trošku krajšie. Problém pri tebe je, že ty si Full HDčkový záber vo Full HDčkovom projekte a ešte to zozumuje, tak to bude vyzerať úplne ako blato. To je nepodstatné teraz. A máme dokončené všetko, čo chceme. Keby tam chceš dať nejaký text, nejakú grafiku alebo čosi, tak si vieš dať efekty, titles a máš tu hej, nejaké náhľady titulkov. Ten Dynamic Zoom mi tu svieti, lebo som si to tuto neprepol. V tomto náhľadovom okne dám si transform. Alebo neviem tam dať toto asi. A teraz, ja si viem takto pozrieť nejaký základný text. Hej, vidím, že nemá žiadne efekty. Fusion Titles už nejaké efekty majú, tie neviem, či ti pôjdu vôbec vo free verzii. Ani ho tu neukazuje dokonca. Hej, clear and simple, napríklad toto je zaujímavé. A teraz, buchnem si to nad ten adjustment clip, nad to, čo mi robí tú, hej, vypnem, zapnem tú úpravu obrazu. Hej, že taký jedný metrixový look v úvodzovkách. A teraz dám si tu ten text a dám si, že ho, neviem, v druhej sekunde, bla bla bla. A teraz, keď to pustím od začiatku, medzerník, to je jedno, to si tu a ten text sa mi tam pekne ukáže a môže tam byť tu reality podcast alebo hocičo a potom je pekne zmizne. Keď si na ten text kliknem a pôjdem do video, niekde je to v efektoch, keď je text efektov viacej, tak tu vidím, že si môžem meniť veci. Dám si, že test podcastu, tu mi zmenilo ten malý text, posuniem si to dole, tu si meníš fonty, hocičo, čo akože chceš, meníš si veľkosť, hej, automaticky sa ti to nejako prispôsobuje, meníš si rozostupy toho textu. To si vieš ešte animovať, to je napríklad tento keyframe. Hej, že ty keď si dáš na začiatok a vyzerá to zaujímavo, že tuto vidím, že ten text sa mi niekde začína, hej. Tak si kliknem tracking, pôjdem až kým mi ten text nepôjde preč. Takže dokonca, znova pozor, enko mi už to hodí za to. To je problém, keď máš zapnuté to enko, to prichytávanie, tak to timeline ti hodí za to, to nechceš, ty to musíš dať na posledný frame. Takže vypnúť si to a takto, plus minus. A dám si tracking. Čo sa mi teraz robí, tak ten text sa mi pekne rozširuje, ako keby tie medzery medzi ním. S tým sa môžeš vyhrať. Tu si dáš, že tu reality a znova akože, hej, sa s tým hráš. Veľkosť, neviem čo. Test podcast tu reality a máme. To je jedno, to si tu budeš potom akože, hej, skúšať, takže... Problém teraz je, že je to také, že v strede také nejaké, hej. Dal by som to do toho rohu dole, napríklad ľavého dolného, tak už si iba jednoducho tuto, hej, znova, mám kliknutý tento text, idem dole a mám tu nejakú position, tak si skúsim sa s ňou pohrať, hej, plus minus takto je to OK a takto sa ti to zobrazí na YouTube potom. To je jedno, to si tu budeš potom akože, hej, skúšať, takže... Ďalšia vec je, keď začínaš podcast a nechceš začať rovno tým snímkom, tak môžeš tam dať nejaké efekty, ale keď pôjdeš na začiatok, teda jeden alebo druhý koniec nejakého videa, tak sa ti tu zobrazia také, čo to je, biely štít, ako keby, hej. Tak teraz si to iba chytím, potiahnem a vlastne, keď dám play, tak pekný fade out. Keď to potiahnem veľmi, tak je to, hej, pomalý nábeh
A pozor, keď to urobíš niekde inde, tak napríklad tuto budeš mať teraz efekt jak z Titanicu, hej, že keď to robíš tuto, tak namiesto toho, aby ja som sa tam hneď zjavil, bla bla bla, 3, 4, 5, tak sa to bude nejako prelinať, čo vyzerá proste divne. Hej, a ďalšia vec. Tuto vyzerá divne, pretože tu sme použili Dynamic Zoom, takže to video, prvá časť toho videa, teda záverečný frame, to, čo je napravo, to, čo končí, tak vlastne už viacej priblížené. Keby že Dynamic Zoom vypnem, mám ho nastavené, ho teraz vypnem a prehrávam to, tak pekne sa bude prelinať jedno video do druhého. Tiež to môžeš použiť niekedy, keď chceš. A v skratke je to všetko, toto by som dal preč. Zapol ten Dynamic Zoom, bolo to pekné, mám ho tu. Tu si samozrejme, keď ti napríklad niekto nesedí, aj keď to máš zozumovaného a takto a máš tu strašne veľa priestoru, tak ty si vieš to zozumovať. Tým, že máš 4K-čkový projekt a máš Full HD výstup, bez straty kvality v úvodzovkách, tieto foťaky majú hroznú kvalitu, vieš ísť do dvojky. Cez dvojku už nemôžeš prejsť. Keď sa ti nezdá náhľad na tomto monitore, že aký je ten obraz finálny, keď si klikneš Pčko, tak ti ho zobrazí na celý počítač v plnej kvalite. Pčkom to takisto vypneš. Pčko na klávesnici ako Peťo. Ono sa to dá zapínať niekde tuto asi. Hej, no asi nie. No neviem. Dobre, to som nechcel. Čo mi tam ukazuje zase? Default. Hej. Tu si vieš dať napríklad Save Area. Prečo mi to teraz neukazuje napríklad? Alebo 16:9. Hej, že proste to sú iba nejaké overlaye, kde vieš, že Save Area, ale asi ich nemáme nastavené, keď mi ich neukazuje, tak tu by si mal mať, že už za toto by nemali ten text. Hej, ten text nikdy nedávaj úplne do rohu, hej, že proste odhadovo si ho daj nejako takto. A teraz máme hotový projekt. Všetko je OK. Posledný záber ešte môžeme dať do fade outu a takisto so zvukom. Nech nám ten zvuk nesekne. Takže keď si to teraz kliknem, pustím. Foťaky ti nahrávajú, všetky svietia. Plus minus je to pekné. A môžem dať vyrenderovať projekt. Veľký pozor si daj, aby si tu nič iné na tej timeline nemal. Lebo ty, keď budeš mať jednu malú časť túto vzadu, tak ti vyrenderuje proste, vieš, 2 hodiny, však klasika. Idem do Delivery tabu a tu by si mal mať znova všetko prednastavené, dáš si akorát Browse, automaticky ti tuto na tej timeline ukázalo hore tú sivú somarinu. Od začiatku do konca. Ty si vieš vyrenderovať iba časť toho videa. Hej, nemusíš celé. Ale dáme si to takto do konca. Browse a ideme znova na ten disk T7 podcasty 2025, to je ten priečinok, kde máme a tu máme náš podcast je Cez nové svetla, áno, 2025 0724. Vy ste robili už, pozri sa, august, ako keby. No, že je to preto, akože dávaš rok, mesiac a od najväčšieho, najdlhšie trvajúceho po najkratší. A mám tu export. A mám tu long video, toto je long video, nie je to reelska. Dám si open a dám si už názov tu reality podcast, to je jedno. Ešte som aj gramatickú chybu spravil, podcast. A máš nastavené timeline resolution, lebo timeline máš na Full HD, tu by som nič nemenil. Toto všetko je proste OK. Keď si klikneš, máš tu aj audio, file, nič tu nemeníš. Keď to celé máš a toto máš označené v celku, hej, že nemáš iba časť toho, že neviem, do polovice, ale že máš to proste po koniec, tak iba dáš add to render Q, neviem ako sa to volá. Tu ti chytí projekt a tu si ho dáš vyrenderovať. Keď to klikneš, začne to renderovať, rýchlo to prepočíta, vidíš, že robí ti to 81 snímkov za sekundu, 88, 92. Je to rýchle, nemáš tam veľa úprav. Video má 25 snímkov, to znamená, že to ide 4-krát rýchlejšie, 3-4-krát rýchlejšie ako reálne video. A teraz ti to vyrenderovalo do toho priečíka, kde si označil. Keď to nechceš hľadať vo Findery ručne, čo samozrejme my vieme, že ho máme v exporte, tu ho vidím long video, tu sme si ho dali, tak ja aj keby som mal kliknuté niečo iné, tak tuto v tom DaVinci si kliknem pravým a review, neviem, jak sa to po anglicky vyslovuje, in Finder a automaticky mi ukáže. Kliknem si medzerník, mám hotové video, farby by mali byť všetky OK, pretože ja som ti presne nastavil farebné profily, ktoré tam budeš mať. A jednu podstatnú vec sme neurobili, ten projekt nemáš uložený. To sme si mali uložiť hneď po tom, čo sme tam nahádzali všetky tie videá do Mediapoolu, tuto.
cam 1, cam 2, cam 3 a zvuk. File a export project, nie save. A tu si ho vieš uložiť do toho priečinku. Testnové svetla, project files. A mám už tu ten názov, vidíš, on už je tak uložený. Takže on je uložený, ale v internej štruktúre DaVinci. Dám si save a tým pádom, keď ten hardy zoberieš na hociaký iný Mac, kde bude DaVinci Resolve Studio, tak si to klikneš a presne ten projekt otvoríš hoci kde inde. Všetko mám hotové. Teraz, ďalšia podstatná vec, čo chcem robiť. Chcem robiť Reelska. Chytím si tento projekt, mám ho urobený a dajme tomu z toho idem tie Reelska vystrihávať. Kliknem si pravým, dám si duplicate timeline, znova pravím na tú kópiu, premenovať a dám si, že 9:16, 9:16, ja viem, že si toho unavený, je to veľa takých pičovín, ale to sa ti všetko zautomatizuje. A Reelska, to je jedno. Projekt mám ale ten istý. Pozor, musíš si dávať pozor, v ktorom robíš, hej. A znova idem do toho cutu, face cutu, edit cutu, neviem ako sa to volá. Kliknem si toto, prepáč, a dám si na portrét. Teraz ten projekt mi prehodilo na portrét. Teda na výšku. A vyzerá to takto. Hrozne. Nechcem to. Ty si vieš napríklad zaznačiť všetky tie videá, ktoré tu máš, a možno aj so všetkými to pôjde, že keby som ich označil. A skúsim si tu dať Automatic Transform. Je možno, že to má iba štúdio verzia. Takže si to budeš musieť riešiť ručne. Nejde nám to automaticky, kašlom na to teraz. Mám tu náhľad toho videa, len si vypnem ten dvojitý náhľad. Toto. A teraz mám zaznačené to video, s ktorým chcem hýbať, znova idem hore a ten zoom si zajebem tak, aby mi presahoval. Tento záber je použiteľný? Není, je hrozný. Lebo nikdy v tom sete, čo tam máte, nedáte na výšku 2 ľudí. Takže teraz si position nejako nastavím a začnem napríklad no. A idem automaticky, je tam ten dynamic zoom, vidím, že dynamic zoom mi robí bordel, pretože hore mám čierny bar. Keď si vypnem toto, tú prelinačku, tak to vidím. Dynamic zoom by som si v tomto prípade kliknem, zaznačím, vypnem, zozumujem to tak, a že mi to presahuje, vidíš 3.2, to potom vieš použiť aj na iných. A teraz, aj keby som si ho zapol, tak už by to malo fungovať. Že postupne ma približuje. Robí to ale trochu na hovno, keď si klikneš túto dynamic zoom v tomto, tak si ma vieš, toto nie, ale týmto posunúť vedľa. No, blbne to. Ono s tou výškou má problém. Vypnem, neriešim. Hej, nejdem sa s tým srať. Teraz. Túto si to znova zozumujem, to už som mal zozumované predtým, takže preto mi to ukázalo inak a X-kom si nastavím pozíciu. A teraz, iba kebyže, to video pokračujem a striham ďalej, tuto si urobíme testovací, že akože pokračuje, to je jedno, že sa to opakuje. A tieto nastavenia resetnem. Ty ešte nie si. Aj tu je ten dynamic zoom, to by som vypol, aj tuto vypnem. Že vlastne nemám upravenú kameru, ale viem, že všetky tieto, kľudne si to dám ešte jedno a ešte jedno, hej, lebo tých strihov budeš mať viacej. Tak ja si iba tuto to mám nastavené, vidím, že som v takom strede a trochu napravo. Pozerám sa preč z obrazu, mal by som sa posunúť ešte trošku viacej takto. Aby som pred sebou, pred očami mal trochu voľný priestor, hej, aby to vyzeralo dobre. A teraz si dám CMDC, normálne si skopiruješ ten súbor a všetky tieto si zaznačím. Buď si ich označím ako celok, alebo držím proste CTRL CMD a postupne si ich klikám. Dám si pravým, Paste Attributes a toto je trošku taká komplikovaná kokotina, ale automaticky vie, že mám position a zoom nastavený. Takže keď dám apply, tak všetky tieto už mám nastavené. Akurát mi to zmenilo farby, lebo adjustment layer som nemal preťahnutý. Takisto keď si túto nastavím teba a dokonca si môžem dať tiež, že paste, počkaj, máme skopírované toto.
kliknem si teba, pravím Paste Attributes, Apply. Nemusí to sedieť, to je jedno, ale už tu mám zozumované dobre. Už viem, že tu nebudem mať tie bary hore. Tak teraz teba presuniem a znova CMDC, skopírujem si teba, už upraveného, ktorý je dobre. Toto nie je úplne dobre, tak by to malo byť dobre, hej, plus minus. Znova presuniem CMDC, pravím Paste Attributes, Apply a máš krásne všetko urobené. Takisto toto nám akože nesedí, hej, ale viem, že tu som to upravil, tak dám si CMDC, označím si toto s týmto, pravím Paste Attributes, Apply. A celý podcast mám urobený aj na výšku. A teraz, ty v tom celom podcaste môžeš mať nejaké reelska, buď si ich vystrihneš a všetko to budeš orezávať tým bečkom, tou Razer Tool, ako sme si ukázali, alebo vieš, že niektoré časti môžeš použiť s hrubým strihom len tak. Tak ty teraz, keď máš celý ten podcast na výšku, dáš si tento Delivery tab, odzumuješ, prizumuješ ako chceš a teraz začínam, na začiatku dajme tomu, že vieš, že tu máš mať nejaké reelsko, ty si tu vieš dávať aj markere, že deti končí, deti začína. Tuto napríklad si vieš dať na začiatok M-ko, hej, tuto mi začína ďalšie a tuto mi začína ďalšie a toto je ďalšie a toto je posledné, to je jedno. Tie markery si vieš potom pekne backspaceom kliknúť a vymazať, hej, to je nepodstatné. Ideš do Delivery tabu, tie markery tu už vidíš a dám si prvý, dám si in a druhý i na klávesnici a O ako out. Keď si to ale priblížim, vidím, že mi to presiahlo za ten jeden frame, poťahnem si to naspäť. A dáš si, že browse, znova si vybereš, dáš si reelska a dáš si, že reelsko 1, add to render queue, automaticky timeline resolution, všetko tu máš nastavené tak, až na timeline. A ešte ho nerenderuješ, ale tu ti ho hodí. Teraz viem, že od tade po tade bude druhý. Trepem teraz, hej, ten výber som si ja teraz vymyslel. Dám si ičko ako in. Tuto idem druhý out. Priblížim si to, hej, aby mi nešlo do ďalšieho. Seknem si to. Dám si. Mám vybratú iba túto časť z celého videa. Od druhého po tretí marker. Reelsko, názov mám, ktorý mi funguje. Tam si dáš s pomenovaním podcastu, dám si 2. Add to render queue a už tu mám druhé reelsko, ktoré ja keď kliknem ten render, tak všetky mi automaticky urobí. A teraz už len tak zo srandy si robím posledné ičko, očko, tretie nerobím, dám si, že štvrté, hej, tretie som nechcel. Má ich postupne, aby sa ti neplietli. Takže štvrté, add to render queue a teraz si všetky tieto zakliknem, že kliknem jedno, držím shift, všetky zakliknuté, render all. Sadnem si, idem si spraviť kávu, vyrenderujú sa mi reelska, každé jedno je v osobitnom súbore, takže ty to vieš už takto poslať klientom, vieš si ich rozsekať ručne na timeline, ale to je akože jedno. Ja len ti ukazujem spôsob, hej, akým to máš, teraz ide robiť. Všetky mám hotové, kliknem si na jedno, Revel in Finder a mám tu reelsko 1, keď si medzi zadníkom dám náhľad, hej, tu som ja, druhé reelsko 2, vidíš, tu je zlá kvalita, ale sme mali zle nastavenú kameru. Nikto nebude takto, vieš, to v rádiu. A dole reelsko 4. Hej, to je vlastne opakovanie tvojho záberu a tu už máme bez zvuku. Zvukovú stopu sme si neskopírovali. Hej, to je nepodstatné. Takže, a toto je všetko. Takže keby si čokoľvek potreboval, vieš mi zavolať, ale z tohoto videa sa z toho nejako vysomaríš. Keď si budeš prehrávať, odporúčam ti, daj si prehrávanie krát 1,5 rýchlosť a budeš to mať rýchlejšie. Takže tak, no zvedavý teraz. A teraz to môžem vlastne všetko zrušiť a môžem to znova otvoriť. Môžeš to uložiť, ukladá to aj automaticky, vieš si uložiť ten projekt. Chcem to, aby som to mohol otvoriť znova už s tou farbou, vieš? Môžeš zavrieť to? Čo myslíš? Idem zavrieť projekt teraz, hej? Už som skončil. Počkaj, problém je, že keď už som skončil a chcem ten projekt mať aj ja na disku, lebo teraz ho vidíš iba v tomto. Keď si klikneš ten domček, to je vlastne ukážka projektov, ktoré sú lokálne a ty ich nevidíš. Vidíš iba v DaVinci, nevidíš nájsť v tom Findery, v tom prečinku. Tak tu máš ten tvoj podcast test, tu ho uvidíš. Ale keď tento disk zoberieš na iný Mac, tak vlastne ty tu nebudeš mať aktuálnu verziu projektu. Potom, čo skončíš a všetko toto urobíš, by som išiel do File, Export Project, mám tu Project Files, test nové svetla, hej, už to ukázané a presne tento si kliknem
a dám si ho savenúť. Spýta sa mi ho, či ho chcem overwritenúť. Chcem, nechcem. Ja to nerobím. Prečo? Lebo niekedy urobíš chybu a nevieš sa k nej vrátiť. Takže dám nie a dám si, že 0, 2. A viem, že ho mám aktuálny. Keď nevieš, ktorý kedy vznikol, tak ty, keď si v týchto project filesoch, tak vidíš, že tento vznikol dnes 18.40 a tento dnes 18.29, takže 0,2 logicky novšia, ale keby sa pomýlil. A teraz, keď to celé vypneš, CMDQ, tak sa vypne celé DaVinci. Teraz si ho na novo zapnem. Cez to môžem? Môže aj cez to, ale otvorí ti ďalší projekt ako keby. Toto je taký backup. Nechaj si ho tam, keby si tuto niečo dosral. Urobíš 40 minút podcastu, v 50. niečo dosereš, ale tých 40 si uložil, tak nemusíš to prerábať celé už v tom dosranom. Že preto maj tie backupy. Môžeš ich, nemusíš mať. Ono si robí nejakú históriu projektov, to je zase úplne že na iné video, ale tento podcast aktuálny stále, čo robíš, je tu. Len potom, čo ho dokončíš, si ho nemusíš, ale môžeš vyexportovať. Tento je iba tu. Ty mi ho nevieš, ja ho neviem otvoriť teraz na jednom počítači. Ale keď ho exportneš, vieš ho otvoriť aj na jednom počítači. Keby náhodou sa ti stalo, že si súbory presunieš nádhera, niekde inde z týchto priečinkov vo Findery, ktoré tu máš, to footage, a stačí, že len zmeníš názov tohto priečinka a už máš urobený projekt, môžeme si to skúsiť. Teraz vypnem projekt, CMDQ a zmením si footage. To je jedno, kliknem a dám medzi to 2. Ojebal som sa, hej. Otvorím si projekt a ja tie súbory tam neuvidím. Tak by to malo byť. Možno je DaVinci už múdrejšie. Tu ho vidíš, ten náhľad, on si ten náhľad pamätá. Všetko je červené. Čo musím urobiť? Kliknem si footage. Dobre, tak to nefunguje, takže kliknem si tie kamery až mikrofóny, držím si shift, zaznačím si všetky, tak mi ukáže všetky súbory. Označím si ich, kliknem si pravým a vieš si tie súbory relinkovať. A neviem, kde to tu teraz vidím. A to ma porazí, keď to táto verzia nemá. Je to oveľa komplikovanejšie, ako robiť v Captions, v CapCute. Je. Ale dáva ti to oveľa viacej možností a keď si tieto technické veci sa ich naučíš, ja neviem, za 3 týždne, tak už potom to robíš akože automaticky. Dokonca to má aj nejaký multicam edit, ja to robím ručne kvôli tomu, že si potom viem vystrihnúť nejaké veci a potom si iba klikáš jednu druhú kameru, ktorú ako chceš, ale úplne sa mi nerobí dobre v ňom v DaVinci Resolve. Vo Final Cute napríklad sa mi v ňom robilo oveľa lepšie, ten multicam edit tam bol lepší. Ale toto je vlastne akože všetko, čo teraz potrebuješ, keby si to chcel dať nejakú hudbu, hej, music, stiahneš si nejakú MP3, máš to v tomto priečinku, music, dáš si nejakú hudbu do podmazu, stisíš trošku, pridáš, to sú jednoduché veci, všetko vieš robiť, stišovať a pridávať zvuky tuto, hej, tu mi je jedno, lebo to audio nepoužívame. Takže tak, to je všetko. Pozor ešte, keď budeš chcieť renderovať celý projekt, tak nemôžeš mať, omylom klikneš ičko, očko, tak ti stále vyrenderuje iba túto časť. Keď to chceš dať preč, Option X. Takže Option X na klávesnici a dokonca je na to aj, že viem ti to, lebo to vo videu neuvidíš, že máš tu mark, alebo kde to je? Áno. Clean in and out. Kliknem a vymaže mi to, hej, ale je na to klávesová skratka. Máš všetko urobené, môžeme vypnúť program a tým pádom sme vybavení.